Na vykrmenie husy by to bolo úplne excelentné. Keď si niekto kúpi na kúpalisku kukuricu, tak nie je proste hus. Vôňou si mala úplnú pravdu, to ako keby som čuchal k talianke. Proste tiramisu je tiramisu a do toho ovoce nepatrí. Aj tá borúvková máčka je dobrá. Najlepšie bolo, že z nej fialovel jazyk. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.